Ako nastaviť všetko potrebné k elektronickému radeniu Shimano DI2 v ich aplikácii eTube? Aký je rozdiel medzi manuálnym, semisynchro a synchrónnym alebo automatickým radením a ako ho prehádzovať za jazdy? Keď doma na svojom bicykli niečo nastavujem, tak častokrát využívam anglické YouTube návody a spravil som to aj v prípade, keď som riešil detaily, čo sa týka nastavenia najnovšej Day 2 a Shimano aplikácie eTube, ale úplne všetko mi z tých anglických videí nebolo jasné. Na veľa vecí som potom musel prísť postupne, ako som ich doma skúšal. Prišiel som teda nielen na také úplne bežné veci, s ktorými vám tiež v rámci tohto videa budem vedieť poradiť, ale mám pre vás pripravených aj zo pár typov. Väčšina vecí, ktoré dnes budem platí univerzálne. Je jedno, či máte cestný, horský alebo gravel bicykel s elektronickým radením Shimano DI2 a takisto veľa vecí rovnako platí, či máte najnovšiu generáciu radenia, ktoré má už tú systémovú jednotku a to systémové tlačidlo v zadnej prehadzovačke alebo je vlastne tá krabička ešte niekde zvlášť zapojená v obvode. Začnem tým, ako pripojiť mobilnú aplikáciu s vašou sadou. Pokiaľ máte to novšie prevedenie, že systémová jednotka je v zadnej prehadzovačke, nemusíte dokupovať nič. Tam je ten vysielač vlastne už od výroby zabudovaný. Môžete vlastne mobil spojiť cez Bluetooth, alebo potom je tam teda ešte možnosť komunikovať aj cez ANT. To využijete, ak budete pripájať váš cyklopočítač. Pokiaľ máte nejakú staršiu generáciu DI2, tak si na bicykli skontrolujte, či tam máte tzv. 2TV u jednotku Vireless Unit. Tento vysielač vlastne zabezpečí to, že bude vedieť sada komunikovať s vašim mobilom. Pokiaľ tam túto jednotku nemáte, tak samozrejme tiež viete tú sadu nejako aktualizovať alebo nastavovať, ale už na to potrebujete servisnú sadu a počítač a to sa väčšine ľuďom neoplatí mať doma a za takýmto nastavením sa chodí do servisov. Takúto sadu máme aj u nás v Hrádku aj v servise v Bratislave. predpokladám, že vysielacú jednotku alebo novú DI2 máte, chceme ju spojiť s mobilom, máte pustenú aplikáciu, samozrejme v mobile aj Bluetooth, stačí krátko podržať to systémové tlačidlo na riadiacej jednotke a tá sa dá začne vysielať, komunikovať. Bude to od vás pýtať PIN, ten prvý, ktorý je tam prednastavený za továrne je 60. V jednej aplikácii môžete mať založených profilov pre viacero bicyklov. Ak ste teda ten šťastlý vec a máte doma viacej bajkov s elektronickým radením Shimano DI2, Prvá vec, ktorú to od vás bude pýtať, je aktualizácia. V aplikácii sa vám zjavia všetky dostupné komponenty, ktoré boli v systéme detekované. Pokiaľ máte staršie prevedenie DI2, že radiace páky máte spojené s osadou ešte káblom, tam sa dá vlastne aktualizovať pomocou mobilu úplne všetko. Ten firmware, asi to nemusím extra rozoberať, vám zabezpečí, že sú vychytané všetky bugy a všetko funguje ako má. Malá výnimka platí v prípade najnovších sád D2, ktoré majú tú riadiacu jednotku už v zadnej prehadzovačke. Tam páky, keďže fungujú a komunikujú len vzduchom, neviem prečo nejde aktualizovať. Máte v podstate dve možnosti, buď sa vyberiete do servisu a pripojíte to na takúto servisnú veľkú diagnostiku, alebo si kúpite extra káblik a tie páky len takto jednorázovo spojiť s batériou, môžete ju zapojiť tú páku na miesto prešmykača a takto vlastne, keď je tá páka po kábli, tak ju viete aktualizovať aj doma. Ďalšiu vec, ktorú viete veľmi komfortne vybaviť v aplikácii, je doladenie mikropozícií radenia. Týka sa to samozrejme prešmykaču aj zadnej prehadzovačky. V aplikácii máte normálne sprievodcu a vy ako užívateľ v podstate stačí len to, že budete otáčať klukami, tá aplikácia už všetko nadstaví, zaradí vám potrebný prevod a v tom momente, kedy máte vy ladiť pomocou radiacich pách tie mikropozície, na to vás vyzve a takto si viete vlastne to radenie pekne doľadiť. Či máte nový alebo jazdený bicykel a takéto jemné ladenie mikropozícií vám nefunguje, tak si pozrite video, ktoré som natáčal o DI dvojkách, ako sa nadstavuje len za pomoci toho systémového tlačidla na riadiacej jednotke. Tam spomínam aj možné príčiny, prečo vám to ladenie nezaberá. Teraz by som sa vrhol na možnosti, čo sa týka nastavenia zadnej prehadzovačky. Tam si viete vlastne zvoliť to, ako rýchlo má vlastne radiť prehadzovačka a môžete si tam zvoliť tzv. multishifting. To znamená, že keď podržíte tlačidlo na radiacej páke, tak si viete zvoliť, či má prehadzovačka preradiť hneď o niekoľko pastorkov vzadu na kazete, alebo vlastne má radiť dovtedy, kým vy to tlačidlo držíte. Ak si multishifting nezvolíte, tak musíte každé preradenie vlastne spraviť zvlášť ťuknutie. Ak sa budete zapodievať myšlienkou, či tam dať to najrychlejšie, stredné alebo najpomalšie radenie, tak to najrychlejšie môže mať nástrahy len v tom, že by ste netrafili ten pastorok, že ten prst by ste tam podržali moc. A takto sa vám to skomplikuje, že nemáte možno taký ešte cit vypestovaný na tú DI2. Alebo teda pre toho, kto neovláda, ako sa správne radí, takéto veľmi rýchle zaradenie o viacero pastorkov na kazete môže spôsobiť to, že vám buď padne reťaz, môžete si poškodiť teoreticky zuby alebo tú reťaz, alebo dokonca si môžete tú reťaz aj roztrhnúť. Viacej zábavy začína, keď si v aplikácii eTube kliknete na možnosti, ktoré sú pri prešmykači. Tu sa vlastne nastavujú detaily jednotlivých režimov. Ako som teda spomínal, môžem to ešte zopakovať. V dispozícii je manuálny režim, semisynchrónny a fullsynchrónny, alebo môžem ho nazvať aj automaticky. Môžem povedať, aké sú hlavné rozdiely medzi týmito tromi režimami a potom si prejdeme jednotlivé detaily. Manuálne radenie netreba nejako extra rozoberať. Je to vlastne staré dobré radenie, ako sme boli zvyknutí na mechanike. Jeden rozdiel je v tom, že dá sa tu využiť Benefit Day 2, že ak by sa vám krížila reťaz, tak je tam naprogramované to, že sa vám aj automaticky vyladí pozícia ramienka na prešmíkači. Tu by som spomenul, že skúsení cyklisti vedia, že keď tam majú manuálne radenie, tak keď si chcú zmeniť vpredu prevodník, tá tzv. malú alebo veľkú placku, tak si najprv odradia vzadu. Cieľom je to, aby nejako skokovo sa nezmenila frekvencia šliapania. No a teraz viacej pohovorím o semisynchrónom a synchrónom alebo automatickom radení. Pri tom semi radení to funguje tak, že cieľom tej sady je presne to, čo som spomínal pri tom manuálnom radení, aby sa skokovo nemenila frekvencia šviapania jazca. Funguje to tak, že vy keď v určitom bode na určitej pozícii reťaze na pastorku odradíte v predu na prevodníku, tak vzadu vám vlastne to, čo by ste museli pri manuále robiť ako skúsení cyklisti sami, tak vám vlastne zadný prehadzovač tú pozíciu upraví sám. Deje sa to v dvoch smeroch. Ak si zaradíte vpredu malý prevodník, tak aby ten prevod nebol moc ľahký a nohy sa vám zbytočne neroztočili, tak vám vzadu vlastne odradí na trošku ťažší prevod. A zase naopak, keď si vpredu zaradíte na väčší prevodník, tak aby ten prevod nebol moc ťažký, tak vám trošku odradí smerom hore. A zostalo mi spomenúť full synchrónne alebo automatické radenie. Tam to funguje veľmi jednoducho. Vám stačí vlastne používať len pravú páku a radíte len plus alebo mínus, ťažší alebo ľahší prevod. A vpredu vám prešmykač a tá DI2 radí prevodník podľa vlastného uváženia. Vy by ste vlastne tú ľavú páku v podstate ani nepotrebovali používať. Môžete ju používať, tá lava páka samozrejme nie je vypnutá. Ak viete, že idete pod nejaký strmý kopec a chcete si tam mimo toho automatického režimu odradiť, tak toto si môžete, ale opäť keď budete pokračovať v jazde, tak ďalej vám teda stačí používať len to plus alebo mínus, tak povediac aplikácii si viete nastaviť rôzne detaily, napríklad v režime semisynchrosy zvolíte o koľko pastorko chcete, aby vám vzadu automaticky odradilo, alebo pri tej automatike si viete zvoliť, kedy má prísť k tomu automatickému preradeniu vpredu na prevodníkoch. Teraz vám vlastne poviem, ako sa to nadstavujú tieto režimy v aplikácii. Úprimne sa priznám, že keď som si skúšal pred týmto natáčaním jednotlivé veci, tak som mal hlavne problém s tým, že ak som tie režimy medzi sebou prepínal, tak som ich nemal k dispozícii všetky tri, ale prišiel som na to riešenie je celkom jednoduché. Keď budete v aplikácii, tak je potrebné si nadstaviť S1 riadok a S2 a v týchto riadkoch si vlastne teda ešte nastavte, že v jednom budete voliť ten režim semisynchro a v druhom tom synchro. A predtým, ako to teda celé potvrdíte a nadstavíte si tam všetky tie detaily, ktoré som spomínal, tak správte to, že ten spodný riadok vlastne o jedno posuniete, aby ste teda v jednej línii nemali rovnaké režimy. Potom by vám to robilo ten problém, čo mne, že ste nemali k dispozícii všetky tri režimy. Prepínanie režimov už potom funguje relatívne jednoducho. Stačí dvakrát stlačiť systémové Tlačidlo na riadiacej jednotke, pokiaľ máte staršiu DAY 2, tak tú riadiacu jednotku máte pekne pohodlne na ráme, pod predstavcom alebo v riadidlách, ale pokiaľ máte novú DAY 2, tak to tlačidlo máte ďaleko vzadu na prehadzovačke, to asi za jazdy stlačať nechcete. Dávam malý tip, pokiaľ máte Ultegru alebo Sadu Durace, tak to vrchné, také skryté tlačidlo sa dá naprogramovať tak, aby fungovalo ako to tlačidlo na systémovej jednotke. Programovanie tlačidiel funguje v aplikácii jednoducho, stačí si kliknúť na ikonku, kde vidíte radiace páky, a tam vlastne všetkým tlačidlám môžete priradiť ľubovoľnú funkciu. Samozrejme, týmito hlavnými tlačidlami chcete ovládať asi radenie na ťažší, ľahší prevod. Pokiaľ máte Ultegru alebo sadu Dureis, môžete vlastne tieto skryté vrchné tlačidla využiť na to, keď si pripojíte cyklopočítač k sade, že napríklad budete listovať v obrazovke cyklopočítača, môžete tam mať Start-Stop tlačidlo, alebo ja som tam mal naprogramované navolené tlačidlo Lab. Keď som jazdil intervaly, tak som si vlastne takto vedel ten meraný úsek spustiť posledných vecí môžeme ešte spomenúť nejaké detaily, ktoré sa v aplikácii tiež nastavujú. Ja by som si tam asi zmenil ten pin, ktorý majú všetci cyklisti na začiatku rovnaký, aby si niekto z vás pred tréningom nevystrelil. Ďalej si tam vlastne viete pozrieť to, ak máte novú sadu Day 2 s tými pákami, ktoré fungujú s osadou na diálku, v tých pákach sú vlastne klasické gombíkové batérie a ich stav bežne nevidíte a toto si vlastne viete skontrolovať priamo v aplikácii, či svietia na zeleno alebo už sú pred koncom svojej životnosti. Stav batérie, ktorá vlastne obsluhuje celé radenie, to vlastne vidíte aj pomocou toho systémového tlačidla a podľa farby diodky aká sa rozsvieti, opäť odporúčam to video, ktoré som už natáčal, alebo si vlastne viete pozrieť stav batérie DI2 aj vo svojom cyklopočítači, keď ho máte spojený s so osadou, na cyklopočítači vám dokonca vie vyskočiť aj varovná hláška, ak by náhodou batéria klesla pod úroveň, že by sa vám mohlo stať, že sa vám počas jazdy vybije. Pokiaľ by sa niekto potešil, že v aplikácii natrafí na záložku nápoveda, tak mám pre neho zlú správu. Tá nápoveda je v čase natáčania tohto videa v angličtine a podľa mňa nie je moc prehľadná. Preto vám takéto videa aj natáčame, chceme vám pomôcť. Tých využití aplikácií eTube je niekoľko. Napríklad sa pomocou nej kalibruje, obsluhuje aj duálny wattmeter, ktorý má v portfóliu Shimano. Ja sa chystám vlastne aj na takéto video, bude to už možno taká väčšia špecialitka, ale aj takéto veci vám chceme prinášať. Pokiaľ by sa nejaké veci v aplikácii časom zmenili, napríklad tie spomínané páky, ktoré fungujú len vzduchom, že bude sa dať aktualizovať firmware aj na diálku bez kábla, tak si dáme o tom vedieť dole v komentároch pod videom, alebo v prípade môže časom pribudnúť aj úplne nejaká nová funkcia v aplikácii, tak o tom si napíšeme tiež. Čaute!